Mali sme samozrejme aj nepríjemný pomoc, ktorý nám tvrdil, že
rozpore, neviem, kde nazvať na prokuratúru a podobne, lebo že neuznávame občiansko právny titul na užívanie auta. No, neuznávame. Na to, aby bola vydaná karta rezidenta, toto neuznávame. A práve preto sme tam vlastne boli striktní. A doteraz nám sa teda, že napriek tomu, že sa mu to nepáčilo, to som musela akceptovať ešte to. No, opakujem ešte raz, ja si takýto zmluvový požička alebo zmluvu nájomný robím, koho chcem. Preto to sme napríklad riešili aj to, že pri leasingu, že ako robiť auta, ktoré sú na leasingu, lebo leasing je dneska pomerne bežná forma. Tak sme v podstate, keď auto máte na leasing, tak ako vlastníka máte zapísaného leasingovku, ale ako držiteľa zapíšu vás ako osobu. Takže v tom prípade sme si povedali, že OK, ak prídete s techničárom a vidíme, že leasingovka je vlastník a vy ste držiteľ, tak toto pustíme a kartu vydáme. Ale v prípade, ak prídete napríklad s operatívnym leasingom, tak vlastník, ako je držiteľ, je zapísané tá leasingová spoločnosť a vyvádzate to auto len v nájme. A to sme si potom povedali, že toto púšťať nechceme, pretože naozaj potom, akým spôsobom budeme vedieť, že tento nájom je iný ako bežný nájom nejakého iného auta od niekoho iného. A potom vám nejaká SROčka založená pred dvoma dňami zrazu, hej, začne leasovať 300 auto v vašom meste. Takže kvôli tomu to sme vlastne operatívny leasing nepustili. Takže u nás je napríklad povinnosťou na to, aby ste si mohli vybaviť kartu na rezidenta, to, že musíte teda preukázať ten vzťah k tomu automobilu. A toho sme riešili ešte napríklad otázku služobných vozidiel, pretože veľa ľudí napríklad chodí na služobných autách. A bavili sme sa o tom, že akým spôsobom sa s tým vysporiadať, tak sme to urobili tak, že v prípade preukáže ten zamestnanec, že využíva auto služobné na súkromné účely, ale vyslovene sme v obraze ten napísať, že musí to ísť že musí byť uzatvorená dohoda podľa zákona o daní s príjmou, tak v tomto prípade toto uznáme, pretože poviem to inak zase. Viete, zamestnávateľ, ja budem SROčka, budem mať zamestnanca, ja mu napíšem, však ktoré jasné, chceš kartu, podpíšem. Ale takáto dohoda o tom, že vlastne využíva auto na súkromné účely, má totiž to daňové dopady. Vy podľa zákona o daní s príjmou, ak je legálne vlastne mať takúto dohodu, tak musíte odvádzať 19% ak je tam s príjmou z 1% z obstarávacej hodnoty toho auta. Inak povedané, vlastne nie je to obyčajná dohoda, ktorú vám hoci to len tak napíše, tak by sme neuznali. Ale pokiaľ príde z dohodou, ktorá je naozaj podľa toho paragrafu zákona o daní z príjmov, tak to uznávame. Takže týmto pádom sa snažíme naozaj zabrániť tomu, a toto bolo pre nás principiálne, že toto sme pustiť nemohli. Lebo keby sme naozaj dovolili poprihlasovať auta rôznych ľudí, proste, ktorým, tak by to urobil každý, lebo viete, za každým príde ten bratranec, sesternica, švagor, neviem to, že prosím ťa, veď mi prihlásil auto. A povedali by ste mu nie, no tak by ste mu to prihlásili. Lenže okamžite by to šlo brutálne na rast toho množstva auto. Takže preto to je pre nás principiálna vec o to, že musí byť ten, kto chce vydať tú kartu na rezidenta, musí preukázať aj vzťah k tomu autu. Inak povedané, nedokáže si človek, ktorý má trvalý pobyt v meste Trenčín, nedokáže len tak vybaviť rezidentskú kartu na akékoľvek auto, ku ktorému nemá vzťah, taký, ako my uznávame v tom väzbe. Takže chcem povedať, že naozaj, že nie každý podnet môžete vyhodiť, lebo by sa vám mohlo stať, že naozaj nejakým spôsobom sa vám regulácia zhodí. Samozrejme sme povedali to, že to väzbe nie je nevedné, to parkovanie, prevádzky parkovanie je naozaj dynamický systém a na tie poznatky z praxe musíte reagovať. To ja si dôžšie toho povedal, že budeme sa nejakým spôsobom k tomu predstavovať. Už tu bolo povedané aj kolegyňou, že do nadobudnutia účinnosti VZD musíte riadne vyznačiť všetky parkovacie miesta v teréne dopravným a zmyslným dopravným značením. Je to, čo sme si povedali, že v tom čase po schválení VZD musíte začať značiť. Preto my sme odporúčali preškrtnutie značky zatiaľ o tom len po odlepovateľ, lebo aby ste mali zjednotený ten dátum účinnosti s dátumom toho dopravného značenia. Samozrejme, ak by ste vydávali parkovacie karty, treba to začať s predpredajom tých kariet už pred nadobudnutím účinnosti, tiež už to bolo povedané, a zabezpečiť všetky systémy a technické zariadenie pre účely správy parkovania a výberu, napríklad parkovacie automaty, treba rátať s tým, že musíte obstarať, treba rátať s tým, že tie parkovacie automaty zväčšia nebávajú na sklade a dodávka tých parkovacích automatov trvá možno 6 týždňov alebo koľko, takže každopádne to sú veci, na ktoré netreba zabúdať a už to bolo povedané. Pokiaľ ide o pojem rezident, bavili sme sa tu, že on už to tak okrajmo padal a väčšina obcí asi naozaj je tým smerom, čo aj my, že chcete mať vlastne zvýhodnenie tých vašich obyvateľov na úkor tých okolitých.
to robiť cez to, že vydefinujete pojem rezident. V tomto prípade u nás napríklad tiež také poznatky z práce, čo sme vám chceli povedať, že boli také pokusy, keď sme definovali, že kto bude mať právo na vydanie rezidentskej karty. My sme to viazali na trvalý pobyt, lebo to sú tie ľudia, ktorí sú voliči, ktorí platia dane. Ale boli pokusy, aby sme tam doplnili aj vlastníkov nehnuteľnosti. Argumentovali na nás, že veď aj my tu platíme dane. Lebo keď má nehnuteľnosť, tak platí nejakú dan s príjmou, ktorá samozrejme za Sášu konkrétne asi nie je, za nejaký byt platí 20-30 eur. Ale každopádne skúšali aj toto na nás. A tie sme rozmýšľali, že či to tam pripustiť alebo nie. Bolo to práve preto, že ten človek trvalý pobyt môže mať len jeden. Ale byt v Trenčíne môže vlastne 4, 5, 7, hej, a hlavne bohatší ľudia. Tak sme si povedali, že nie, nebudeme to takýmto spôsobom umožňovať. Povedali sme, že za rezidenta považujeme toho, kto tu má trvalý pobyt, nie toho, kto tu má nehnuteľnosť. Čiže tiež to bola jedna z vecí, ktoré sme si my museli nejakým spôsobom upratať. My sme sa rozhodli pre túto cestu a teda nejakým spôsobom s tým zatiaľ problém nemáme. Myslím si asi, že to bola celkom správna cesta. Potom samozrejme bola, čo sa týka toho vymedzenia pojmu, stretli sme sa znova, nás to nenapadlo, keď sme písali VZD, že máte kategóriu obyvateľov, ktorí sú tzv. Bezdomovci. To znamená, majú trvalý pobyt len na obci, len obec alebo obec neviem aká, alebo mesto Trenčín. Tých ľudí, my sme boli prekvapení, napríklad u nás je už viac ako 1000. A to nie sú tí klasickí bezdomovci, len ktorí naozaj nemajú kde bývať, ale sú to veľakrát aj ľudia, ako príklad, ja neviem, porozumenie, zruší manželka, manželovi trvalý pobyt alebo naopak, hej. Každopádne takýchto ľudí naozaj je dneska už pomerne veľa. Takže sme tiež rozmýšľali, že čo s ním. Takže to naše všeobecne záväzné nariadenie. Ja za chvíľočku s vami prebehnem tú vzorovú, ktoré sme vám spravili, ale keby ste chceli samozrejme to naše nariadenie mesta Trenčín, viete si ho nájsť. A všetky tieto veci, ktoré sme sa tam snažili nejakým spôsobom zachytiť. Je samozrejme, ako povedal kolega, to predstavuje, že zle sa číta, áno zle. Aj nám sa zle číta, je veľmi zložité, komplikované, ale veľakrát nás práve tá zložitosť toho systému vedela zachrániť, keď proste niekto sa s nami hádal a tak ďalej. Takže každopádne týchto bezdomovcov my sme poriešili tak, že buď musíte vylúčiť, povedať, že nemajú právo si kúpiť parkovaciu kartu, alebo potom nejakým iným spôsobom sa s tým vysporiadať. My sme to nakoniec urobili tak, že keď nám predloží ten človek s trvalým pobytom len na obci, nájomnú zmluvu, tak ho považujeme tiež za rezidenta. Lebo ten človek tam reálne asi sa zdržiava, má nájomnú zmluvu, že tam v tom byte niekde býva, tak tým pádom, keď nám to preukáže, tak mu rezidentskú parkovaciu kartu vydáme. Toto je napríklad náš systém, ako sme išli. Potom sa nám objavila kategória cudzincov. Tiež sme za začiatku s tými nerátami, a nenápadne vás hovorili, a zrazu nám vyskočili ľudia, ktorých naozaj cítili krivdu, takže sme vás trošku ublížili a tam sme to povolili. Poviem pravda, nie je veľa, ale prišli nám ľudia, ktorí niekoľko rokov žijú v meste Trenčín, naozaj tam reálne pracujú, reálne tam vlastne vykonávajú činnosť tak ďalej, ale zákon o pobyte cudzincov je postavený tak, že oni museli minimálne 5 rokov vlastne mať pobyt na území Slovenskej republiky a až potom vedia požiadať o ten dlhodobý pobyt. Čiže on nie je vlastnou vinou, lebo viete, občan Slovenskej republiky si môže vybrať, kde si nahlásil trvalý pobyt. Čiže ak si vyberie, že bude bývať v Dubnici a nie v Trenčíne, tak prečo by som mala na to reflektovať? Ale tento človek, on si nemôže nahlásiť ten trvalý pobyt do Trenčína a reálne tu žije. Tak sme si povedali, že týchto ľudí tiež budeme považovať na účely možnosti toho, aby získala rezidenčnú parkovaciu kartu za rezidenta. Takže to boli také veci, ktoré nám vlastne v praxi vyskočili pri tom definovaní pojmu rezidenta. Idem ďalej, ono nebude toho veľa, ale sú také veci, ktoré aj z prestavku boli presne tie otázky, ktoré ideme teraz rozoberať. Riešili sme ďalej, že akým spôsobom riešiť autá v dĺžku, akým spôsobom regulovať dodávky v centre auta na sídliskách a tak ďalej. My sme išli cez to, že sme vôbec tú dĺžku vozidla. Povedali sme v našom všeobecne záväznom nariadení, že je možné vydať rezidentskú parkovaciu kartu na kategóriu vozidla M1. Že len na tieto parkovací kartu, len na tieto automobily, ale povedali sme, že zároveň nemôže byť dĺžka tohto auta dlhšia ako 5,3 metra. Rozmýšľali sme dlho nad tým, že ako tam dá tú dĺžku, vodníka zase chudia pozerala, že koľko máme tie auta väčšina a tak ďalej, chceli sme vylúčiť
práve tieto dodávky, aby si nemohli kúpiť rezidenciu kartu. To znamená, že ona sa zase môže zaparkovať na mieste, ak teda nevytrčala, lebo zase tá norma tiež hovorí o tom, že aký mám to parkovacie miesto, ona nám vytrčala, zase to z nej vychádza a podobne, ale napríklad v poslušnom páse by stať mohla, hej. Ale nechceli sme ich tam mať, proste chceli sme tieto dodávky vytlačiť z tých našich miest, ktoré sú určené pre rezidentov, práve preto, že zastávame názor, že majú parkovať hlavne v tých areáloch, tých firiem, ktoré ich vlastne a tak ďalej. My sme teda povedali, že 5,3, lebo sme si boli vedomi toho, že väčšie osobné auta tam zmestí. Zistili sme ale potom, že sú naozaj osobné auta, presne ale nejaký pre teba, ale skôr pre mnohočetné rodiny, takéto sú tie 8 miest, ktoré vlastne ešte je to akože auto pre také akože väčšie rodiny, ale zároveň už sú to aj auta, ktoré používajú u nás napríklad veľakrát podnikateľe, napríklad veľmi hodnú skupinu, ktorá tam nosí nástroje a podobne. Tak sme dlho sme teda báli, že čo s tým, nakoniec sme tú dĺžku, toto bola jedna z tých, ktorá bola najdiskutovanejšia, či 5,3 alebo 5,4, lebo veľa aut práve týchto nám padlo, že 5,38 a tak ďalej. Takže nakoniec sme to nepovolili, nechali sme 5,3. Dokonca boli pokusy, že 5,32 malo to auto, ale že za okruhľovaním to je 5,3. Ale povedali sme, že 5,3 nie je 5,32, takže sme to proste držali na tých 5,3. A v podstate u nás sa to urobilo taký nejaký ústupok, že ako to pozorujeme na tom stredisku pre práva, že vlastne povedali sme, že nie, že nepustíme tieto automobily. Jedine v prípade, tak to máme aj teraz v tom našom nariadení, môžete si ten text tam pozrieť, že ak ide o viac početnú rodinu, bol to taký nešťastný pozmeňovací návrh formulovaný priamo poslancom na zasadnutie zastupiteľstva. Vlastne on hovorí o tom, že ak je to viacpočetná rodina, za ktorú sa považuje rodina, ktorá má 3 a viac detí, nezaopatrených a neviem čo, tak takýmto vlastne je možné vydať parkovaciu kartu aj v prípade, ak ide vozidlo, ktoré má dĺžku nad 5,3 metra. Takže tam bol robený takýto úspor, že my sme išli cez viacpočetné rodiny, nie cez zasaditeľstvo, ale cez viacpočetnú rodinu. Takže takto sme to vyriešili nakoniec. Prišiel nám alebo vozidla, ktoré boli v nájezdku. To znamená, že mali sme prípady, kedy prišli manželia a o kartu prišiel pokiaľ jeden z manželov, ale v osvedčení o evidencii vozidla bol zapísaný druhý z manželov. A teraz je, že čo teda to bolo, hej, lebo bez toho hovorí, že držiteľ karty. A teda držiteľ, ale on tam zapísaný nie. No z titulu toho, že sú manželia, majú vyskutiaľo spolu vlastníctvo manželov, samozrejme toho väčšinu nemajú zrušené, tak sme dneska stali pred dilemou, že či teda budeme žiadať, aby nám dali súhlasný list, aby nám dali čestné vyhlásenie, že nemajú zrušené bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, čo si zase hovoríme, že dokonal, že zase bude reakcia ľudia podobne. Nakoniec sme to urobili teda tak, že nárok na vedenie parkovacej karty má aj ten druhý manžel, aj keď oni zapísali vlastne ako držiteľ vozidla v tom osvedčení. Takže pokiaľ sú manželia, tak vlastne to uznávame, že cez bezpodielové spoluvlastníctvo manželov to uznáme, hej, a nebuzerujeme ho s tým to odplatne. Takže toto boli také prípady, ktoré sa tiež riešili, že akým spôsobom sa s tým vysporiadať. No, potom sme riešili, že čo s vozidlami v prípade, ak sa vyskytne porucha. Lebo u nás teda je nazvaná tá parkovacia karta na evidenčné číslo vozidla, hej. Môže sa vám stať, že sa vám dalo to pokaziť. No čo teraz? Tak sme v našom všetci zároveň riadení dali možnosť, že môžete vlastne požiadať o to, že sa v tom systéme vlastne tá karta ako keby prehodila na iné auto náhradné, ktoré používate. Dali sme to potom najviac 6 týždňov myslím a najviac 2-krát do roka. Hej. Takže dnes si myslím, že je taký ústupok, keď naozaj, viete, ono je to tak, že aj ďalšiu známku, keď si nalobíte a máte najmä auto a pokazí sa vám, tak sa nikto s vami nepára. Ale tu sme si povedali, že dobre, 6 týždňov nás tak vôbec akože nevytrhne ani z biedy. Je to taký krok, ktorý nám reguláciu nepomôže, ale naozaj sa to stať môže, že proste máte to auto po nejakej buračkom právnom vám. Takže týmto spôsobom sme napríklad vyslovili do všeobecne záväzného nariadenia dali možnosť, ako karta tým, že je neprerostná, ale viete si v podstate takýmto spôsobom nejak na tých 6 týždňov prehodiť. Pokiaľ prídete a požiadate o predĺženie, tak vám to ešte raz na 6 týždňov predĺžime, môže to byť dlhšia oprava, ale automaticky po uplynutí tejto doby sa to vlastne znova v tom systéme nahodí na to pôvodné číslo. Ja ešte doplním, máme online systém parkovacích kariet, čiže každý, kto nám dá e-mailovú adresu na svoje konto, pokiaľ sa mu pokazí auto, nemusí sa ani naobrať, môže si to on cez internet sám zmeniť online. Čo sme vlastne mali potom ešte veľký tlak verejnosti bolo, že dlho sme báli je to, že či dáme možnosť zrušiť parkovaciu kartu. Poviem príklad, príde človek, vybaví si parkovaciu kartu a príde o 2 mesiace, že ju chce zrušiť. Dlho sme rozmýšľali, že či áno, alebo nie, bez nejakého dôvodu. A boli potom také príklady, ktoré napríklad, že
pani bývala mimo mesta, kúpila si abolickú kartu, bývala lacná karta, a v zábite na to je zamestnávateľ, ona tam chodila do práce, a zamestnávateľ jej povedal, že OK, môžete parkovať u mňa. Takže tým pádom pre ňu tá karta bola úplne zbytočná. Alebo príklad, stiahovala sa niekto do iného okresu. Kartu mám kúpenú a po 3 mesiacoch sa odstiahla. Takže tam sme vlastne musím povedať, že teda neviem, či poplahli to ako, alebo vyhovorili požiadavky, neviem ako to nazvať, ale v podstate sme si povedali, že OK, takže môže tú kartu zrušiť aj bez udania dôvodu. V tom prípade teda, že má to nejaký spôsob poplatok. Ona začala prezentovať sa tak odúdrovo, pretože stále podpisuje iba platové príkazy a vrátenie poplatku, čiže asi z odstupom času by sme boli také viacej umiernení. Tí občania často chodia, ale veď sa to nepoužíva, potom to vracia, že mi vrátia moje peniaze. Pri tej ďalejšej nálepke, alebo to, že sa mi proste tak nikto nebude. Čiže my sme chceli byť taký prokrajinský, ale otočilo sa to proti nám, pretože ľudia sú schopní prísť si dať aj 2 eurá naspäť a my okolo toho veď na úrade, ako by ste platili príkaz, tak už si sa Takže každopádne bude to len jedna z otázok, ktorú budete si musieť vy sami proste rozhodnúť, aj, že či teda budete presne podľa dvojka prokliencky a budete sa snažiť tú možnosť tým ľuďom dať, ale presne potom si robíte s tým bývalá práce, alebo si povedť, tak je tá ďalej vyšla známka, proste vás to nezaujíma, hej. Ale je to jeden z tlakov, ktorý bol tiež veľmi veľký. To oslobodenie od úhrady vlastne parkovného, ja už som teda samozrejme nejak trošku sa k tomu dotkla, je dobré, aby sa to všeobecne zaujímavé mali napísané, že teda to bude oslobodenie od úhrady, ktorá auta a tak ďalej. Väčšinou sú to naozaj tie pohotovostné havarijné služby a tak a podobne policia, služobné vozidla mesta a obce, si si nevidí sami sebe platiť. Ale o tom boli také otázky, ako som povedala, že už také špekulácie, ale neviem, ako to mám povedať, oni veľakrát tí ľudia skúšajú. Iba my sme dali oslobodenie vozidla a už začali robiť to, že keď má ten človek pohotovosť, je doma a má toto služobné vozidlo, aby mohli znať jasne. Takže kto chce oslobodiť. Alebo banka napríklad žiadala, aby mali oslobodenie vozidlo, keď pani má v noci hlasenie alebo cez ne hlasenie úplne a musí tam ísť. Hej. Tie poradné služby som spomínala tiež, že neboli oslobodené a oni začali, že ale chcú byť oslobodené, lebo inak potom si tým pozostali ešte povedať, že a ešte parkujeme, vám tam doúčtujeme. A čo si predstavte teraz, akože tú domu, kde ľudia, ktorá ako ťatko má dosť toho, a ešte je tam oni naučili, hej. Takže boli takéto pokusy u nás a tiež predpokladám, že sa budú opakovať možno aj u vás. Takže týmto prípadom sa my vlastne nevyhovorili. Tie pohotovostné služby lekárov a tak ďalej majú, sú oslobodené počas zásahu. To znamená, musí byť preukázať, že to vyšiel za pacientom a podobne. Samozrejme je to problém v tom veľakrát pri kontrole, že či áno, nie a tak. Áno, služby má. Takže takto. Dokonca v podstate, čo mi kolegyňka vravala, takže nejakým spôsobom sme aj požiadali tých, ktorí majú najčastejšie tie pohotovostné služby, aby nám dali zoznam pocity, ale naozaj nám akože pomohli v tom, že nám identifikovali, ktoré vozidlo teda na toto použijeme. Takže toľko k tomu. No a ešte taká vlastne posledná vec. My vlastne u nás v Trenčíne sme išli nielen cez to, že rezident a abonent, že teda rezident je náš človek a abonent je vlastne cudzia, čo by ma trvali boli, ale išli sme aj cez to regulácie, že prvá karta na byt je vlastne lacnejšia. To znamená, u nás prvú kartu na byt kúpite za 20 eur, je len na to pásmo, čiže naozaj v podstate symbolické. Keď už chcete celú mestu je 80 eur, ale zase to ročná karta na rok, čiže to sú centy na deň, keď si to nepočítate, nič, čo by niekoho akože úplne že brutálne opratilo, hej. A keď taký človek na toto nemá, tak to kde bude na benzín, to je zvláštne tiež hlavne tí mladí ľudia, ktorí vám tvrdia, že nemajú na toto, ale potom na benzín majú. Takže každopádne u nás sú tie poplatky skôr symbolické. Keď už ide o druhú kartu, tak sme tam samozrejme spísnili a tá druhá karta je drahšia, tretia karta je ešte drahšia, tretia a ďalšia. To znamená, že my na tých parkovacích kariet vydáme, ak ste rodina, máte na metru na neviem 3 auta, tak vám ich vydáme aj 3. Čiže neobmedzíme vás v tom, že nedostaneš parkovaciu kartu, ale samozrejme je teda drahšia. No a potom je... Máme také obmedzenie, aby sa bála som z toho, že firma si zakúpi rezidentské karty na základe toho, že ona celkej firmy má trvalý pobyt, spĺňa podmienku trvalého pobytu, takže na všetky auta firmy kúpi parkovacie karty. Takže máme podmienku, že ako náhle ide o štvrtú kartu na byt, tak musí byť preukázaný trvalý pobyt minimálne 4 osôb dospelých v tom byte. Aby to nebolo, že konateľ z manželku tam býva, ale teraz na celú firmu si trvalý karty. Čiže pokiaľ ide o štvrtú kartu a ďalšie, ale nestalo sa to ani nejaký problém. Už aj tých asi 75% je prvých kariet na byt, potom nejakých 10%.
rodiny, že proste majú tri malé deti, asi tri sedačky sa im dozadu nezmestia, musia chodiť dvoma autami. Tak tam sme napríklad ustúpili tak, že takáto rodina môže požiadať a dostane v cene prvej karty dve karty. Tam sme urobili taký ústupok, ale keby vybavovala tretiu kartu, to má v cene druhej, takže tam boli jediné ústupok, ale viac menej si držíme. Oni potom samozrejme máte špekulácie s tým, že snažia sa, alebo teda musíte vidieť vy, že na ktorých je vydávaná tá karta. Nám to samozrejme robí problémy trošku tiež. Keď máte napríklad nejaký rodinný dom, ktorý nie je rozdelený na jednotlivé byty, tak ako vy viete, že či ten nejaký byt Jožko kľúči a pýta, že prvá karta na byt, hej, že dobre, ktorý byt a neviem čo. Potom príde pani Kučíková a tvrdí, že tiež chce prvú kartu, ale na iný byt. A ona vám tvrdí, že tam sú dva byty, hej. Takže tie sme sa snažili vysporiadať s tým, že akým spôsobom naložiť s tým, a nie všetci tu na liste vlastníctva zodpovedá. Takže tam vlastne to potom sú naše nariadení, ak by ste chceli, tak sa vám dať pozrieť, že napríklad musí nám dať vyhlásenie správcu tej nehnuteľnosti, že koľko bytov toho napríklad bytového družstva, že koľko bytov v tom byte, v tom dome je, a kto sú oprávnení užívateľia toho bytu, hej, aby sme to vedeli nejaký ten príklad. Takže to boli všetky problémy, ale ktoré možno trápia nás ako väčšie mesta, možno vás nie. Takže nebude sa nejakým spôsobom už ďalej otravovať. Ale čo som chcela ešte takú jednu vec vám povedať, že prišli sme teraz to vzorovné VZN, ktoré ste vlastne, alebo sa už posielalo do územia, to znamená, že možno niektorí z vás už máte, ale keby aj nie, tak každopádne na stránke www.sos.sk je vlastne za chvíľu, čo vám možno Danka ukáže, môžem poprosiť, že by vám ukázala presne ten link, že ako sa dostanete k všetkým tým materiálom, to znamená, že www.sos.sk, tam máte takéže aktuálne projekty. Tam máte, že aktuálne projekty. Keď si kliknete na to, tak tento projekt Národný projekt modernizácie územnej samosprávy. Potom tam máte, že včasná intervencia, to je táto naša aktivita. A tu vlastne, keď si požiadate metodiky, materiály, tam máte vlastne, že vidíte, že 18 môžu to rozhovídať. Oni sú ale na veľmi rôzne témy. To znamená, regulácia parkovania je len posledná z tých tém. Ale nájdete tam témy od vôli, cez kontrolnú činnosť, potom tam bolo veci k rozpočtu, zásady hospodárenia nakladania, zásady odmeňovania poslancov, to znamená povinnosti obcí a miest podľa zákona pri vydávaní pobytov cudzincov, rozpočet a provizorium, GDPR, sme tam niečo písali, prvé kroky po voľbách, aby noví vedeli, čo majú robiť, hej, ustanovujúce zastupiteľstvo, dávali sme tam materiály, vzory a podobne, verejné vodovody, kanalizácie. Takže každopádne zákon o obecnom zriadení, keď sa novelizoval, alebo bola pripravená novela zákona o verejnom obstarávaní, čiže takýchto newsletter je tam vydaných veľmi veľa. A okrem iného, ten posledný, tá 18-ka, je vlastne newsletter, ktorý písala Jedka Marčeková, ktorý je naozaj taký, že poverne fakt veľký, aj osahom. A tam naozaj nájdete veľmi veľa písané o regulácii parkovania, ktorý vysvetľuje celý spôsob toho, že prečo si myslíme, že toto je správne, toto asi nie a tak ďalej. Za to máte obsah, môžete ísť vlastne podľa toho obsahu sa pozrieť, čo tam vlastne všetko je. Takže každopádne ten si môžete pozrieť a prílohe vlastne k tomuto všeobecne záväzné nariadenie. Ono vy ho nájdete v tomto Worde, teda v tom PDF-ku nájdete aj tak skopírované celé vložené, ale aby ste s ním mohli robiť, by sme ho dali aj vo Worde. A teda v podstate by sme ho mohli tak prerolovať daň. Vlastne je vydané na základe samostatnej pôsobnosti, ktoré jasné na základe paragrafu a tak ďalej. V podstate napísané tak, že možno si len deti doplniať, že obec mesta a podobne, ale je veľmi jednoduché. Preto hovorím, že ak sa vám bude zdať, že niečo je tam slabo upravené, kde si to pozrite, to naše mesta a doplňte si ho. Takže toto všeobecne záväzné nariadenie upravuje. Hej, samozrejme, sme si povedali, že čo musí obsahovať, to bolo to, čo som rozprávala do obedu. To znamená podmienky dočasného parkovania, spôsob zabezpečenia, hej, že ako kto ho vlastne zabezpečuje. Podmienky a obsah prevádzky parkovacích miest, spôsob určenia odplaty, to by bolo, keby ste si to neprevádzkovali sami, výšku úhrady za dočasné parkovanie, to znamená cenu, hej, spôsob platenia, spôsob preukázania. My sme tam nejaké systémy nastavili prebežne, ale samozrejme závisí od vás, či napríklad budete mať SMS parking alebo mobilnú aplikáciu. Oslobodenie od povinnosti platiť úhradu. Na očení tohto väzne sa rozumie, tu máte len vymedzené pojmy, tam vlastne myslím, že to možno aj preskočiť. Toto nejakým spôsobom až tak zložitý. Pri tom pojme rezident, tam samozrejme si musíte vydefinovať to, ako to vy nastavíte, hej. Že či pôjdete teda na trvalý pobyt, tak ako sme išli my, alebo pôjdete napríklad, že aj tých bezdomovcov, aj umožníte si kúpiť parkovaciu kartu,
alebo aj tým cudzincom, hej. To znamená, že keby ste mali pocit, že nechcete len klasické fyzické osoby podľa zákona o hlásení pobytu občanov, ale chcete to rozšíriť napríklad aj na tých cudzincov, tak kľudne si pozrite to naše VZD, nás má definícia rezidenta v našom nariadení skoro jedno až jednako možno, hej. Parkovací systém, to je len vymedzenie pojmu, možno ďalej. Vlastne, a toto je dôležité. Miestne komunikácie, určite na dočasné parkovanie sú podľa istrovaná zaradené do dvoch, neviem, koľko tých pásm, hej. Je to model, je to príklad, takže samozrejme si upravíte pásmo A, pásmo B, je to namodelované, doplníte si, ktoré ulice patria do ktorého pásma, s tým, že grafické určenie parkovisk tvorí prílohu číslo 1. To je to, čo sme si povedali, aby bolo jasné, či tá ulica aj z ľavej strany, aj z pravej strany, alebo odkaď, alebo pokaď, alebo po ktorú križovatku patrí, a je teda naozaj spoplatnená. Takže samozrejme dôležitá veta, že musia byť vyznačené schválený a určené motorovým má zmysly dopravný značení. Čo je dôležité v článku 3, je tam vlastne napísané to, že kto prevádzkuje tie parkovacie miesta, čiže buď vaše obec, mesto, vypíšete si, alebo teda nejaká iná osoba. Potom podľa toho, či si prevádzkujete vy sami, ak obec, tak tam dáte ten červený text, ak by to bola nejaká iná osoba, tak tam dáte ten zelený text, ne? Takže to máte v podstate takto pripravené tiež. Potom sú to povinnosti prevádzkovateľa. Je jasné, že vy musíte napríklad tie parkovacie miesta udržiať v stave, aby teda bolo povolené zaparkovateľné. My sme sa stretli s takým zaujímavým prípadom, napísal nám jeden človek, že sme nemali odhrnuté parkovacie miesta a on teda okamžite žiada zľavu a neviem čo, ale úplne no, takže to z nás to nejakým spôsobom zamestnalo mu odpísať, tak sme mu vysvetlovali, že ale tým, že parkovaciu kartu mohol parkovať na iných parkovacích miestach, lebo pravdou vieš, že parkovacie, to jedno parkovisko pred jeho domov prišiel len zatiaľ dvuch, nahrnul tam na sneh, takže na to parkovisko sa tam nedalo vojsť. Takže sme sa snažili vysvetliť, že ale v tej zóne mal dostatok iných parkovacích miest a podobne, tak sme mu nevyhoveli, ale bolo to tiež také zaujímavé, že ešte sa stretnete. A tiež nám pochopilo, že sme si neplnili svoju zákonnú povinnosť, takže každopádne je potrebné uvedomiť to, že vy ja zodpovedáte samozrejme za stav tých komunikácií, keď sa tam niečo stane, je to parkovisko, stále je to komunikácia, tak tie zodpovednosti sa samozrejme nezbavíte. Potom, že prevádzkový poriadok, ktorý bude spracovaný, musí obsahovať najmä. Oni samozrejme potom ten prevádzkový poriadok už hovorí o tom, že také konkrétnosti, podrobnosti, akým spôsobom, aké mobilné aplikácie máte a tak ďalej. A tam už dávate také veci, ktoré keď si treba operatívnejšie meniť, že by ste nemuseli za každým otvárať VZV. Vieme, že nariadenie zmeniť je dosť problematická vec, musíte mať na to väčšinu v parlamente, niekedy sa ťažko hľadá politická zhoda, takže také operatívne bežné veci si viete vymedziť v tú prevádzkovú poriadu. Prevádzkový poriadok je hosť vydáva prevádzkovateľ, tam si môžete dať, ak chcete, my to tak napríklad máme, že nepobieha schváleniu, ale musí byť prerokovaný v komisii u nás, schválenie príslušnej odbornej komisie dopravy, takže aby tá komisia, tí poslanci boli nejakým spôsobom informovaní. Ale dali sme to, že prerokovaný, to znamená nemusí byť odsúhlasený, ale sme prerokovaný. Potom je to dôležité vymedziť dopus poplatnenia, tam sme teda dali dopus poplatnenia v jednom pásme, v druhom pásme, ona môže byť rôzna. Ja napríklad som spomínala cez pristavku, mali sme miesta parkoviska, ktoré boli spoplatnené do 16. hodiny, tí ľudia s nami prišli a povedali, že oni chcú 24-hodinové spoplatnenie. Práve preto, lebo sa im stávalo, že ako náhle sa skončila doba spoplatnenia, tak všetci tí cestovní, ktorí chodia do práce mimo Trenčína, sa vracajú vlastne a tam nám začnú parkovať. Hej. Takže viac menej, toto budete mať možno potom aj vy také, že z práce budete počúvať tých ľudí, niekde kto chcete skrátiť, niekde predložiť a tak ďalej. Takže to si môžete v tých jednotlivých pásmach určite dobu spoplatnenia tak, ako vám vyhovuje. Úhrada, samozrejme, že je spoplatnená, čo nie je spoplatnené, hej, samozrejme, nie je spoplatnené, čo nie je vyhradené, alebo teda niečo neprezadne ako to logické. V čase by mohlo byť spoplatnené, bezplatné, úhrada musí zaplatiť na vopred, na celý čas, s výnimkou, myslím, tým máme rampový systém, tam sme dali, že sa platí samozrejme výjazdne z rampového systému, ale toto to máte tak jednoducho, takže sme to dali, že pre účely toho vašom VZD, takže neviem, či budete mať rampové systémy takto. Hovorím, pokiaľ by ste išli do rámkových systémov, kľudne sa pozrite do toho našho VZD, a možno tam vám pomôže taký doplnok, že z výnikou rámkových systémov by sa ukrada platí pri odjazde. Tu sme navrhli nejaké spôsoby, že parkovné je možno uhradiť nasledujúcimi spôsobmi, buď zakúpením parkovacieho lístka, parkovacie na automáte, SMS alebo parkovacou kartou. Naozaj neviem, akým spôsobom pôjdete vy do spôsobov, aj možno naozaj nepôjdete do SMS parkovacích lístkov. Čiže je na vás, ako som povedala, ktoré formy tým občanom dáte k dispozícii a
Ale keď ho v tom BZD napíšete, tak musíte byť reálne schopný mať ten systém. Samozrejme, môže sa stať, že vám vypadne, neviem, nejaký výpad do SMS brány alebo niečo, že nebude možné SMS platba alebo niečo, stať sa to môže, ale musíte to byť ojedinelom prípade, nie, že proste napíšete, že je možné platiť SMS-ko, aby potom nie ste na to pripravení. Potom samozrejme to napísané o jednotlivých spôsoboch platby, že bankovací listok, hej, že teda musí sa aj začalné sklo, musí byť viditeľné, keby to bolo napríklad na motocykloch alebo štvorkolkách, tam začalné sklo teda nevie, takže ho musí mať pri sebe pre prípad kontroly. Čiže takéto veci si tu viete popísať podľa tých naozaj tých vašich podmienok. My sme tu niečo namodelovali, takúto situáciu, že potom na vás samozrejme, čo si tu skôr dáte. Tiež sme tu dali, že aby nebol funkčný parkovací automát a nie tam už iný, no tak nemusíte zaplatiť parkovné, lebo teda ani prostredníctvom jedného operátora, alebo nie každý má, to sa bude aj tomu tým mobil. Čiže takýmto spôsobom sme vám to nejak navrhli, že na vás samozrejme, čo si necháte. SMS parkovací listok, to je vlastne to, čo sme sa bavili, že veľakrát sa stane, že tí ľudia trošku zadajú svoj tvár, odrezujú rezervu a tak ďalej. Takže preto tam máme napísané, že bankovné je uhradené vtedy, ak vám príde potvrdzujúca SMS, to znamená, ak vám do 30 sekúnd nepríde, lebo tak sú zväčšie systémy nastavené, ak vám nepríde tá správa o tom, že máte úspešne zaplatené bankovné, tak v tom prípade vlastne sa to považuje za nezaplatené bankovné a musíte uhradiť bankovné iným systémom, iným spôsobom. Tam ešte treba doplniť, že to evidenčným číslom vozidla na tej SMS, keď sa musí zadávať evidenčným číslom vozidla vášho auta. Nestačí vám potvrdzujúca správa? Máme to tu. A taktiež neuhradené v prípade, ak evidenčné číslo zaparkovaného vozidla sa nezhoduje s evidenčným číslom uvedeným v potvrdzujúcej SMS. Keď sa to napríklad ešte nestalo, máme dve auta, ja som sa vybrala bez toho herečka, zaplatila som na jedno auto a stala som ho s druhým. Takže ale každopádne ono je to potom už nie takýto prístup spáchať, teraz je to potom aj o tom, že už zase ľahšie ten policajt vám príbe, ako keď ukážete, že ste stále na tom parkovacom mieste, ale áno, v podstate to nezaplatíme parkovné. Parkovacia karta, už som povedala, že toto je otázka, ktorá naozaj je možné nastaviť si v strašne rôznymi spôsoby, takže ja som vám toto na úvod, my sme vám toto nastavili na rezidenciu v Havorecku s platnosťou na dobu určite jedného roka, my sme napríklad u nás v meste Trenčín už pomerali trojmesačné parkovacie karty, takže každopádne, ale je to tak jednoducho nastavené nariadenie, takže my sme vám predpísali dobu jedného roka, ale môžete sa samozrejme zmeniť. Pokiaľ ide o tú parkovaciu kartu, naozaj je veľmi rôzne, ako si ich nastavíte, môžu byť napríklad fyzicky papierové alebo elektronické. U nás naozaj tú kartu reálne nedostanete, hej. To znamená, aspoň nestratíte, čo máte celkom výhodný. Takže máte tu nejakým spôsobom načrtnúť, že akým spôsobom by ste mohli tak jednoducho pristúpiť k tým vydávaniu parkovacích kariet. Takže môžeme zase ďalej. Samozrejme, k vydaniu parkovacej karty, aké doklady vám musí dať, hej. Takže my sme dali, že preukaz totožnosti na hľadnúču a potom technický preukaz vozidla, ale osvedčenie o evidencii vozidla čas 2. Ide totiž to o to, že my pýtame veľký techniča práve preto, aby sme s neho vedeli vyčítať aj dĺžku toho vozidla. Lebo to z malého nevyčítate. A toto pýtame vlastne len pri vydaní parkovacej karty prvýkrát. Potom, ako kolegyňka povedala, máme systém na online správu a vy, keď si budete porovnú predložovať parkovaciu kartu, tak už vlastne nemusíte ísť tým veľkým techničakom reálne na úrad, lebo my sme si poverili a vieme, že to vaše vozidlo má menej ako 5,5. Takže potom je tam samozrejme spôsob preukázania úhrad, lebo to tam musíte z toho zákona mať napísané. Takže čo je dôležité 25? Uhradením parkovného prostredníctvom parkovacej karty nie je garantované, že držiteľ parkovacej karty bude mať k dispozícii nepretržite voľné parkovacie miesto na každom z parkovisk pásom, pre ktoré bola parkovacia karta. Vydaná. To je dôležitá veta, lebo naozaj tí ľudia, oni vám to nadávajú, že ja platím, aj tak mi negarantujete miesta podobne. Takže preto to v tom vezmem aj máme na mysle. Po 26 taký zaujímavý, to má tiež pre takú perličku. My sme ho sem dali, že stávali sa nám prípady, že človek prišiel, zaplatil na jednu parkovisku, išiel na poštu a zistil napríklad, že musí ísť na druhú poštu. Príklad, omylom išiel na hlavnú poštu, ale s tým stačilo ísť na poštu niekde na servisu. Mal zaplatené parkovné na hodinu. Tak sme si povedali, že no dobre, v podstate mal zaplatené, tak nech si preparkuje, nebude platiť o 10 minút na druhom parkovisku. Viete, čo nám začali robiť ľudia? Na tým sme sa fakt veľmi dlho vytrápili, lebo my sme povedali, že v prípade... to nie je v tomto bode, niektorý mi jel to tie parkovacie karty, ale už vám to dopoviem. Mali sme tam napísané, že v prípade, ak vlastne zaplatíte parkovné,
chcete zmeniť aj na iné parkovisko, tak môžete do uprievnutia tej pôvodnej doby parkovania. Za predpokladu, že to parkovné je rovnako drahé alebo lacnejšie. A nám sa stávali prípady, že on vlastne si kúpil parkovné a išiel potom na druhé parkovisko, ktoré malo inú dobu spoplatnenie. Čiže napríklad on si kúpil parkovné za 10.4 na parkovisku, ktoré končilo o 4. A tým pádom vlastne mal parkovné zaplatené až do príklad celý víkend, až na do následného pracovného dňa do 8.50. Je ešte 50 minút stresu, aby bola tá hodina celá. No, on si tohoto veselo veľa po všetkých ostatných parkoviskách, ktoré mali dobu spoplatnenia 24 hodín. Ako toto nás ani v živote nenapadlo, že na toto niekto príde a predstavte si, že prišli. Takže sme nakoniec hovorili teraz to, že sme to menili, teraz znovu. A dali sme, že vlastne platí to, ale len do 24 hodín toho dňa. Aby nám nemohli špekulovať s týmito vecami. No, tí ľudia naozaj prejednáme, veľakrát to vyčítali, že je to ťažké, je to zložité, tak tí špekulanti to mali tak načítané, že aj tak vám prídu na také fíty, ktoré vás nikdy nenapadlo. Takže asi tak. To nič pre ukazovanie úrady parkovné, to musíte mať zo zákona, aj takže to je klasické, že začalo zapadať tú skola, podobne tu sú pravidlá, takže môžeme ísť dole. Oslobodenie od úrady parkovné, my sme tu niečo, samozrejme už teda dali také asi najčastejšie používané. Samozrejme na vás, akým spôsobom si vy toto upravíte, ako vám to vyhovuje, takže toto asi môžeme ísť ďalej. No a potom orgány dozoruje, že teda buď to vykonávajú poverené zamestnanci celého mesta alebo obecná mestská polícia s tým, že porušenie ustanovení je postihnutelné podľa osobných právnych predpisov a tam sme dali všetky tie odkaz vlastne na tie zákony, ktoré sú porušené a ktoré nemôžu teda prejednať. Prechodné záverečné ustanovenia, čo je dôležité samozrejme príloha číslo 1, to grafické vyobrazenie pasiem, takže tam ste si dali tú mapu vášho mesta, kde to bude zakreslené. A potom je tam vlastne, môžeme ešte dole. No a to je príloha číslo 2 nejakých cenných. My sme tu v podstate dali ako príklad, to ako si dáte základnú sadbu parkovného je už samozrejme na vás. Je samozrejme na vás to, že či dáte rovnakú cenu v parkovacích automatoch a SMS-ky. Sú mesta, ktoré išli cestou ako napríklad my, že keď zaplatíte SMS-ku, máte rovnako drahé alebo rovnako lacné, ako to nazvať parkovné, či je rovnaká sadba, bez ohľadu na to, či platíte SMS-ko, inak povedané mesto tu znáša ten poplatok administratívny, ktorý pri SMS parkingu sa hýbe niekde od 20 do 25%, hej. Čiže toto platí mesto. Sú mesta, ktoré si povedali, že nie, ak chceš platiť SMS-ko, tak sa to zaplatí. A majú teda inú cenu parkovného v prípade, ak sa platí cez SMS-ko. Takže samozrejme, toto je na vás, akým spôsobom sa rozhodnete. No a potom sú tu nejaké rezidentské a vojenské karty, samozrejme nejaké návrhy, ale toto si naozaj samozrejme môžete len vy tu dať. Takže toľko asi k tomu vzorovému VZN. Ak máte pocit, že až moc jednoduché, tak kľudne si pozrite to naše, to sa vám nezdá moc zložité a potom si to vyskladať, ako celé to, čo vám bude vyhovať. Takže ja ďakujem pekne.